Dnes je 27. júna 9.30 a poďme sa pozrieť na to, čo sa udialo na trhu a čo predpokladáme, že sa počas dnešného dňa môže udiať. Takže po upozorení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové, poďme na americkú seansu. Tu sme včera nerozoberali samozrejme, keď sme končili skôr. No a vidíme, že tá dopadla opäť pomerne pozitívne, to znamená ďalší deň rastu, ďalší deň korekcie smerom dohora. Momentálne S&Pčko samozrejme zastalo nad úrovňou 1600 a drží sa tam. Je to znamenie toho, že je to úroveň, ktorá je relatívne silná, bola silná rezistencia a to, že sme tam zastali, znamená, že sa opäť vrátila aká taká sila do rúk bíkov a títo momentálne tlačia vyššie. Tlačia to vyššie najmä potom, ako včera sme videli zlé číslo HDP z USA, pretože to číslo, posledná finalizácia bola sklamaním, HDP vyšlo horšie ako očakávanie na úrovni 1,8%. No a týchto, aspoň akciových investorov to presvedčilo v tom, že Fed by mohol oddialiť svoj QE tapering, to znamená, mohol by stále nalievať veľké množstvo peňazí na trh. My si myslíme, že také niečo nebude mať dlhodobý pozitívny efekt v žiadnom prípade, pretože to, čo Fed naznačil, to je situácia úplne iná a to je to, že trh už nemôže počítať s neobmedzenými lacnými peniazmi. A práve takéto niečo, to znamená totálna zmena fundamentálneho výhľadu, bude mať veľmi negatívny vplyv na high yieldy, to znamená na dlhopisy, ktoré majú veľmi vysoký výnos, tým pádom sa to prenesie aj na bežné dlhopisy. Negatívne úrokové sadzby znamenajú, že investori, ktorí investovali práve do týchto veľkých trhov, budú predávať, aj naďalej budú predávať. Podľa nás ten trend začal sa zmenil na medvedí, no a tým pádom tu bude mať vplyv aj na akcie, pretože akcie s tým veľmi výrazne súvisia. Takže takémuto optimizmu by sme nedávali šancu a práve dnes bude ten deň, kedy budeme rozmýšľať o veľmi zaujímavých ďalších vstupoch do shortov, pretože potenciál tam je skutočne veľmi veľký. Poďme sa pozrieť na azijské akciové trhy, ktoré dopadli pozitívne až na Čínu. Vidíme, že Šanghaj je stále v nejakom miernom pluse. Zatiaľ sa stále hrá o to, čo spraví Centrálna banka Číny, do akej miery bude zachraňovať banky. Tie správy odtiaľ sú zatiaľ veľmi neisté. Zdá sa, že situácia mala pod kontrolou, ale opäť ten trend, ktorý hrozí, je dlhodobo negatívny. A tiež to súvisí práve s americkým QE taperingom. No a tu máme už veci, ktoré sa týkajú toho, čo budeme vidieť počas dnešného dňa. Poďme však najprv na Forex, čo sa udialo na Forexe. Vidíme, že najviac počas dnešnej noci oslabil japonský jen ako významný carry trade a pri ňom aj americký dolár. Ukazuje to na to, že situácia sa začína stabilizovať už aj na americkom dolári a japonskom miene, čo je pozitívne. Uvidíme, čo dnes vydrží, pretože dnes budeme mať veľmi, veľmi dôležité dáta z Ameriky, dáta, ktoré nikto nesleduje a práve o to budú dôležitejšie. Povieme si o nich neskôr. To, čo však vidíme na Forexovom trhu, ak si dáme graf SexoTradera, je to, že momentálne sa odrazili rizikové aktíva dohora. Po akciách nasledoval aj dolar jen, no a nasledoval alebo hľadá svoje dno aj euro švajčiar, ktoré má šancu vyraziť hore. No a to je znamením toho, že by sme mohli vidieť možno pokračovanie počas dnešného dňa rastu. Vidíme, že aj dlhopisy obchodujú pozitívne. Talianske dlhopisy včera výrazne získali, podobne nemecké dlhopisy vyššie. Teraz sa zdá, že aj americké dlhopisy našli svoje dno na úrovni 125, ako sme hovorili, že je to kľúčová úroveň, no a odtiaľ môžu ísť vyššie. To by samozrejme pomohlo ďalšiemu rastu aktív, pomohlo by to rastu akcií, pomohlo by to rastu eurodolára, britskej libry, znamená, že konečne by tie dve aktíva mohli už nájsť svoje dno a ísť na úrovne vyššie. To uvidíme počas dnešného dňa. Už by sme sa ešte mali vrátiť k tomu veľkému prepadu, ktorý sme videli na eurodolári a prečo to tak bolo. Jednoducho, a tá divergencia, ktorá existovala medzi eurodolárom, ktorý klesal za posledné dni, a austrálskym dolárom, ktorý rástol, naznačuje práve to, že treba dávať skutočne veľký pozor na špekulatívne pozície investorov, pretože report CFTC ukazuje to, že k minulému týždňu na euro sme videli dlhé pozície, to znamená špekulatívne dlhé pozície, špekulatívni investori nakupovali euro, je to prvýkrát dlhá pozícia od tuším 19. februára, čo znamená, že preklopili svoje krátke pozície a začali euro veľmi výrazne nakupovať. Naopak,
Na australskom dolári sme videli rekordne krátke pozície, to znamená, potom ako sme videli rekordne dlhé pozície pred pár mesiacmi, a od nich sme videli veľmi veľký pokles, teraz boli rekordne krátke pozície, čo v podstate ukazovalo to, že investori sú naladení, alebo boli naladení veľmi medveďo na australský dolár. Avšak pri tej likvidácii pozície, aká bola počas posledných dní, znamená, likvidovali sa dlhopisy, vidíme ich pokles, likvidovali sa akcie, vidíme ich pokles, tak vtedy vlastne je úplne prirodzené, že sa budú likvidovať aj pozície na Forexe, no a keďže na euro sme mali dlhé pozície, tak tie sa likvidovali práve tým, že sa predávalo euro, a naopak, pokiaľ sme mali krátke pozície na australskom dolári, tak sa likvidovali tým, že sa nakupoval australský dolár. Takže práve preto tá divergencia medzi eurom a australským dolárom, avšak ja si myslím, že to nie je nič zásadné, nič, čo by dokázalo dlhodobejšie vytvoriť nejakú zmenu na trhu. Naopak, to podstatné a to jediné zásadné je to, že americký dolár by mal posilňovať s tým, ako sa očakáva Q-tapering. Bude to mať veľmi negatívny vplyv na ten obrovský carry trade, ktorý je vytvorený na americkom dolári. Takže asi toľko k tomu. No a my dnes budeme teda čakať na to, čo sa stane, pretože dnes máme kľúčovú udalosť, a to kľúčovou udalosťou sú data PCE deflátoru z Ameriky. Dnes máme nejaké data aj z Európy, bude to z Veľkej Británie finalizácia HDP, avšak je to niečo, čo nebude mať nejaký veľký efekt, pretože to posledná finalizácia, nie je to nič zásadné, dajme si tu kalendár. No a ešte samozrejme máme tu zmierne zamestnanosti z Nemecka, čo môže mierne ovplyvniť DAX, ale nič podstatné. Kľúčové, čo je z Ameriky, sú čísla PCE deflátoru. V kalendárech dokonca nemáme, pretože nikdy sa nesledovali, nikdy neboli podstatné, ale chcem ukázať, prečo sú podstatné a vôbec najpodstatnejšie práve dnes pomocou jedného grafu. A ten graf je tento. To znamená, sú to PCE deflátor, ktorý ukazuje v podstate infláciu. Je to indikátor, ktorý používa Fed na to, aby zobrazil alebo videl trend existujúcej inflácie, a ten je veľmi, veľmi negatívny. Takže to, čo vidíme tu, je prepad inflácie v roku 2009 po tej panike na trhoch, ktorá bola v roku 2008 a potom v roku 2011. A ak si pamätáte, tu bolo Q1, aby zastavil sa ten pokles inflácie. Tu prišlo Q2, aby sa opäť zastavil pokles inflácie. A tu prišlo Q3, aby sa zastavil opäť pokles inflácie. Tak čo sa stalo? Inflácia aj napriek Q3, neobmedzenému Q3, pokračovala v poklese. To, čo však rástlo veľmi výrazne, to boli aktíva na finančnom trhu. To bola obrovská bublina na trhu dlhopisov, na trhu akcií. A práve to, že Fed teraz povedal, že prichádza Q-tapering, znamená jednu jedinú vec, a to je to, že sa zlakol obrovskej bubliny na trhu aktív, ktorú upozorňujú už samotní predstavitelia Fedu. Jednoducho, peniaze z Q3 sa nedostávajú do reálnej ekonomiky, netlačia sa ceny vyššie, tie naopak prepadávajú. A na druhej strane rastú finančné trhy, rastú dlhopisy, high yield dlhopisy, to znamená veľmi rizikové dlhopisy, rastú akcie na úrovne, ktoré už nezodpovedajú akýkoľvek realite. A práve preto prichádza Q-tapering, aby Fed spravil to, čo mu spraviť môže, a aspoň zabránil tej obrovskej bubline, ktorá vzniká na akciách. A práve preto ja nepochybujem o tom, že v priebehu niekoľkých týždňov, možno mesiacov, ak mám byť pesimista, príde k veľkej korekcii na všetkých aktívach, na trhu dlhopisov a aj na trhu akcií. No ale možno práve dnes čísla PCE deflátoru, ktoré ako vidíme, dosahujú svoje 50-ročné minima od roku 65, to znamená inflácia najhoršia, najnižšia od roku 65. Aj napriek tomu, že máme neobmedzené QE, znamená úplnú frašku Bernankeho monetárnej politiky, preto Bernanke odchádza, preto sa Obama vyjadril, že Bernanke končí 31. a preto Bernanke môže byť veľmi, veľmi smutný, lebo jeho politika totálne zlyhala. Ale o tom viac v najbližšom komentári. Poďme však ešte raz k tomuto deflátoru, pretože je to zásadná vec podľa mňa, a pokiaľ dnes vyjde nižšie ako očakávania. Očakávania pre dnešný deň sú na úrovni 0,1% na mesačnej báze a 1,1% na ročnej báze. Pokiaľ by vyšiel nižšie, bude to mať opäť negatívny vplyv na trh, pretože nižšia inflácia znamená vyššie reálne úrokové sadzby,
väčšie náklady pre banky, tým pádom nižšie zisky, uzatváranie tých svojich prepakovaných pozícií a ďalšie výpadne možno dlhopisov a následne aj akcií, hlavne teda high yield dlhopisov. V každom prípade takéto niečo môže mať veľmi negatívny vplyv na trh, takže pokiaľ by dnes vyšlo PCI deflátor nižšie, povedzme pod úrovni 1 na ročnej báze, je to veľmi negatívne a môžeme vidieť ďalší výpredaj akcií. Naopak, pokiaľ uvidíme deflátor pozitívny, povedzme 1,2, 1,3, môžeme vidieť odraz dohora na všetkých možných aktívach. Takže dnešný deň podľa mňa rozhodne o tom, do akej miery budeme vidieť odraz dohora, pokračovanie toho odrazu dohora, ktorý prišiel za posledné dni, hlavne to vidíme na DAXe, pretože táto úroveň je extrémne zaujímavá na short, podobne extrémne zaujímavá úroveň na short na S&Pčku. Pokiaľ dnes vidie deflátor zle, môžeme vidieť pokračovanie poklesu, pokiaľ vidie dobre, môžeme vidieť možno ďalší nárast. Ja som ukazoval ešte pred pár dňami, alebo včera to tuším bolo, to, čo sa podľa mňa chystá, to je to, čo sme videli v roku 2011, to znamená veľmi veľký výpredaj na trhu. No a toto je ono. Jednoducho tie korekcie, ak si zoberieme, ktoré tam vtedy boli, tak boli maximálne 60 bodov na S&Pčku. Takže táto prvá korekcia, ktorá prišla, mala 60 bodov, to je zhruba to, kde sme teraz na S&P. To sú zhruba súčasná korekcia je práve takého veľkého rozsahu, zrovna 1560 až po 1606, to znamená práve preto. Pokiaľ teraz má pokračovať ten medvedí trend, tak práve toto je extrémne zaujímavá úroveň na vstup do krátkych pozícií. Takže budeme dnes rozhodne sledovať, ako dopadne PCI deflátor, pretože môže mať vplyv. Aj tak si myslím, že ten vplyv bude skôr či neskôr negatívny na všetky trhy. Ale o tom samozrejme môžeme iba špekulovať. To, čo príde a kedy príde, to nevie nikto. Budeme sa však rozhodne pozerať po tom, ako by to dopadnúť mohlo. Sú tu ešte nejaké otázočky na eurodolár. Ako volatilita, čo sa očakáva na eurodolári pred summitom? Ja si myslím, že summit nebude mať nejaký veľký vplyv na eurodolár. Podstatné je to, aká bude klíma. Ja si myslím, že tie pozície, ktoré boli dlhé na eurodolári, už sú zatvorené, už je po nich, to znamená, že ten tlak na oslabovanie eura tam už nemusí byť taký silný. Môžeme vidieť možno odraz dohora, ale nezabudajme, že pokiaľ čísla budú zlé, budú klesať dlhopisy, dolár bude posilňovať a euro a všetky ostatné aktíva budú mať problém a budú aj naďalej. A ďalej klesa. To znamená, že na euro stále negatívny výhľad, jednoducho nie sa na euro o čo oprieť. Možno keď sme videli dvojitý odraz od tejto úrovne od minim 2,990 a prelomili práve dnešné maxima, potom by som možno mal výhľad lepší, ale zatiaľ je ten výhľad na euro negatívny. A ten negatívny výhľad je aj kvôli tomu, čo sú si ďalšia otázka, čo týka bail-in, dohoda ministrov financií. Teraz len pred chvíľočkou Merkelová povedala to, že chce, aby sa prešlo z toho modelu, že banky budú zachraňovať daňoví poplatníci na to, že budeme mať tam bail-in. Takže potichu sa na celom svete robí presne to, že jednoducho za banky budú platiť investori, veritelia, vkladatelia. No a tým pádom je to negatívne nie len pre eurozónu, ale povedz pre celý finančný systém. Sentiment a neobmedzené riziko práve budú narážať na strop takéhoto rozhodnutia. Takže to môže najviac ovplyvniť euro. Momentálne euro vieme, že je pod miernym tlakom. Ten by sa možno mohol skončiť v porovnaní s austrálskym dolárom, ale zatiaľ ten trend pretrváva a tým, pokiaľ by sme videli ďalší výpredaj na finančnom trhu, euro môže ísť spokojne k úrovni 1,20 aj v priebehu leta. Takže treba byť opatrný, jednoducho potenciál tam je, zatiaľ dôvody na rast nevidíme. Takže od nás, alebo respektíve odo mňa je to momentálne všetko. Viac budeme rozoberať trhy o 10-20, keď sa pozrieme na klastre a na možnosť zaujímavých úrovní na vstup do pozícií. Zatiaľ sa máte pekne, prajeme príjemný deň a o nejakých tých nejakú tú polhodinku sa opäť počujeme.